Nechcem povedať, že sa to stalo pravidlom, ale teda zhruba priemerne raz za 3 roky sa na Lukavici a okrutia, čo k tomu patrí, vznikne nejaká mimoriadna situácia, mimoriadny stav a väčšinou je to s nejakými, nazvem to, zemnými prácami, teda rôzne zosuvy, pôdy, cesty a tak ďalej. Jedna takáto mimoriadna situácia, stav nastal pred pár týždňami a síce v hornej časti sa tam zosunul svah, respektíve podmilo cestu a zosúva sa tam celá tá prístupová cesta. Tak najprv všeobecne, o čo konkrétne išlo pri tomto? No, vo všeobecnosti tá časť je celkové, by som povedal, najnáročnejšia, čo sa týka údržby tých prístupových ciest pre tých ľudí, pretože je to taká špecifická mestská časť v horskom prostredí, takže to už práve tými klimatickými zmenami, leto, zima, tam najviac to býva zaťažované. Najväčšie výdavky tam máme ako aj mesto na údržbu zimnú a teda aj letnú, pretože to zarastá a keď cesta má šírkové parametre len také, že na mnohých miestach slúži ako obojsmerná, tak potom samozrejme, že aj raz tak sa viacej používa to teleso, ktoré mimo iné historicky nebolo nikdy budované ako štandardne stavebné podľa nejakých noriem, to historicky sa to nejako spevňovalo, pomaly odvodňovalo a podobne. A preto teda aj taká zložitá je tam tá údržba, ale vrátim sa konkrétne k tomu prípadu. Jeden prípad súvisí priamo s tým, čo som predtým to povedal, že je to fakt v takom zložitom prostredí, v takej tej najstrmejšej časti pred tou hornou časťou Lukavice, teda hej, toho pôvodného, tam kde je aj grot tých obyvateľov. Tak tam sa stalo to, že povrchové vody, ktoré majú odchádzať cestného telesa, jednoducho neodchádzali do najbližšieho odtokového miesta a priepustom popo cestu do vodného toku. Neodchádzali preto, pretože v súvislosti s tou burkovou činnosťou, ktorá tam nastala a bola teda, hej, tak sa zosunula zhodou okolností čas takej štrkozeminovej nejakej vrstvy, ktorá upchala tento odvod, ktorý mal slúžiť na tú vodu a tým pádom gro tej vody, teda nie len z tej lesnej časti, ale aj zo samotného telesa, neodchádzalo tým povrchovým odtokom a priepustom do vodného toku, ale odchádzalo cez teleso cesty. A to teleso cesty proste pretekalo to na prvom takom bode, ktorý bol naklonený opačným smerom a tam to pretekalo a zhodou okolností to fungovalo tak, ako v minulosti, keď sa udial ten veľký zosuv v tejto časti, ktorá je v blízkosti Hrona. Tak to zafungovalo tak, že ako to stekalo cez to nepriepustné asfaltové podložie, tak stekalo to už do toho voľného prostredia, kde je zemina a normálne teda nejaká brehová časť toho vodného toku, ktorá je tvorená nejakými nánosmi, ktoré tam sa ukladali časom pri tých nejakých zrážkových výkyvoch. No a začalo to odmývať. A tým, že to začalo odmývať, tak sa ukázalo, že zvodidlo ostáva v lufte. A vtedy po upozornení obyvateľov, pretože tam sa nikto nechodí dívať, každý tam ďalej prejde, každý už tam motorizovaný, chodí tam autobus, takže peších je tam málo. Až teda jeden pozorný vodič teda nás upozornil pri stávaní mája, že tam nejak to zvodidlo, že visí na tom opornom stĺpiku, ale že tie oporné stĺpiky ako není do ničoho ukotvený, že tam je asfalt a že on tak ako visí v lufte. No tak zhodou okolností sme tam boli, nás pozvali z tej mestskej časti pre stávanie maja, tak sme sa na to dívali. A to musela byť, to nemohla byť dlhodobejšia nejaká situácia. To muselo po tých nejakých intenzívnych týchto jarných dažďoch vzniknúť. Lebo ešte aj ten nános, ktorý vlastne, ten zosuv tej zeminy, ten ešte čiastočne tam zostal na tej pravej strane, takže bolo vidieť, že teda tá voda, skutočne tá väčšia, už musela odchádzať niekade. Inakade znašla si túto cestu. No a stalo sa to, že ten stav nie je tam dobrý a keby ešte v
teraz v krátkej dobe prišli takéto nejaké 2-3 väčšie zrážkové obdobia. To znamená, že nie je nejaký dáž, ktorý je 3-4 hodiny, ale začne pršať 3 dní. A to nie je potom sranda, takže tam by sa ten stav mohol zhoršiť. A čo je na tom najhoršie, že to je jediná prístupová cesta a chodí tam ešte teda aj hromadná doprava. To znamená, toto by tam bolo silne ohrozené, pretože vôbec si neviem predstaviť, keby sa nám to celé nejako zosunulo, alebo to teleso by začalo sa otrhovať. Takže preto sme tam vyhlásili mimoriadnu situáciu, bol tam prizvaný aj statik. A máme tam navrhnuté nejaké prvé riešenia, ktoré vlastne už tam začíname realizovať, takže... Koľko to bude stáť mesto? Je tam predbežná kalkulácia, lebo to sú veci, ktoré sa možno ukážu až priamo, že čo tam ešte bude treba robiť. Ale je tam predbežná kalkulácia od mestského podniku služieb na 12 000 €. Takže uvidíme, že či v takomto rozsahu tie sanačné práce tam spravíme a čo najrychlejšie. Preto ja chcem to odstrániť čo najrychlejšie, aby skutočne sme z toho nemali veľký problém. Dneska je to problém za 12 000, lebo niekto tam sa pýtali, že prečo ideme teraz o mimoriadna situácia. No preto, pretože môže 3 dní za sebou pršať a bude to problém nie za 12 000, teraz zhruba ako máme ponuku z mestského podniku služieb na odstránenie, ale môže to stať možno 120 000, hej. Tak preto tá mimoriadna situácia a potrebovali sme tam naviesť peniaze tzv. Rezervného fondu. A rezervný fond sa používa presne na takéto mimoriadne situácie. To má určené nejaké pravidlá. Aj z prebytku my musíme určité percento odvádzať do tzv. Toho rezervného fondu, aby takéto mimoriadne situácie bolo možné riešiť. To znamená, že my sme si tie... No a ešte, aby som to dopovedal, prečo zastupiteľstvo, lebo túto kompetenciu má len zastupiteľstvo, vytiahnuté peniaze so schválením, preto bol tam popísaný ten stav a bolo to mimoriadne zastupiteľstvo. Kvôli tomu, aby sme prijali uznesenie, že sa môže čerpať na túto mimoriadnu situáciu. Takže tých 12 000 €, dúfam, že to stihneme, že dovtedy neprídu väčšie zrážky, že to nebude tých 120 000. A preto som to aj tak naháňal, pretože teraz je tá doba, keď si nemôžeme dovoliť zanedbať akékoľvek veci, ktoré nás môžu stať veľmi veľké peniaze, pretože ideme do nie jednoduchej doby, kde budeme musieť veľmi, veľmi rozumne a veľmi opatrno nakladať s verejnými zdrojmi, na čo ich vôbec použijeme a hlavne na čo všetko už nepoužijeme peniaze, čo sme si aj plánovali. Ale to už je zase možno úplne iná téma. Čo tam sa ide robiť, myslím, konkrétne nejaké technologické riešenie, oporný múr, alebo len ten stĺpik sa tam zakotví, alebo predlží a zabije do zemi nižšie? Nie, také štandardné riešenie tam bude asi také, že vlastne spraví sa podložie až do pevného podložia, teda do kameňa, pretože ten... Tá horská bystrina, ten Lukavický potok, on je tam v tomto mieste, má presne korito v kamenom, kamenné korito, hej. Takže až do toho kamenného korita sa bude musieť, bude sa musieť tam zafixovať nejaká spodná časť. Chcú to riešiť takým dosť veľkou masívnou frakciou kameňa, priame také netriedného nejakého odstrelu zlomu, že jednoho to budú musieť vyskladať do nejakej drážky, ktorá bude prirodzene držať tieto veľké nejaké monolity, aby sa časom neuvoľnili nejakou trošku väčšou vodou. A tým by sa malo zafixovať to základné podložie, ktoré sa už len doloží jemnejšími frakciami, no a navrhujú tam teda aj nejaké konštrukcie drenážne a navrhujú tam ešte aj nejaké železobetónové prepojenia medzi tými základnými nejakými frakciami, ktoré by tam mali byť. Ale takto to idú riešiť, takto je to navrhnuté. Oddelenie výstavby nemali výhrady voči tomu, aby aj správa majetku, aby sa to takto zrealizovalo. Uvidíme, do akej miery to zafunguje. No a moja predstava je taká, že až sa trochu možno zlepší finančná situácia, že by sme tam pripravili nejaké definitívne riešenie. Čo to je?
Definitívne. Definitívne riešenie je asi, alebo také, by som povedal, už vyloženie investičného, nie nejakého mimoriadneho sanovania stavu, ale definitívne nejaké riešenie na základe projektu, ktorý by mohol zastabilizovať toto podložie. To znamená, nie len tým, že ideme priamo sanovať teraz to podložie, ale teda ako zabezpečí aj to, aby to korito neohrozovalo toto cestné teleso. Korito a ten svah na opačne, lebo ten je väčšinou príčinou tých rôznych zosúvov. Práve, že ten svah na tej druhej strane nemal s týmto nič spoločné, pretože znovu sa vrátim k tomu, že tá voda, ktorá to podmila, tak tá išla z vrchu z cesty a tým, že sa prelievala cez okraj, tak si brala tie nánosy so sebou a s vodným tokom to odchádzalo. Takže ten svah oproti nemal s tým nič spoločné. Ale viem, že aj v minulosti asi 15-16 rokov o kus nižšie, o zákrutu nižšie, celý svah sa tam vtedy zosunul. Takže ale tiež to nie je asi stabilný. No to je vyriešené. Tam je tá makadamová stena. A to je vyriešené, pretože tam to bolo opačne. Totižto táto voda, o ktorej sa rozprávame, tá vlastne tu zatáča dole. Takže ona má tendenciu pôsobiť a spôsobovať zosuvy a odplav zemi na tej opačnej strane, nie na tejto. Preto sme boli všetci prekvapení, že čo sa tu udialo, lebo toto sa tu ešte nikdy neudialo. Hej? Tak ale to nakoniec sa zistilo, že to je táto povrchová voda, ktorá neotekala tak, ako mala otekať, ale sa prevalila cestu a podmila to. Hej? Takže tento svah na tej pravej strane nemá s tým nič spoločné, tam nám nehrozí nič, ale je otázka, že čo riešiť a ako to riešiť možno na tej strane, kde ten odtok z tejto strany bol tým zosuvom zamedzený. Proste či neriešiť definitívnejšie odvody vody z povrchu toho cestného telesa. Nie samotný vodný tok, lebo ten je dokonca nejaký možno 8 metrov pod tým a tie hladiny, teda tie zrážky majú tam dosť veľkú pravdepodobnosť odtoku bezproblémového, keď odstraníme takéto veci. Takže to chcem povedať, aby odborne spôsobili osoby, projektanti na cestné telesa, aby vedeli povedať, aké riešenia alebo súbor riešení by sme tam mali spraviť do budúcna. A teda, či už sa týka samotného korita, odvrchu tých povrchov vôd, potom ten spodný priepust, lebo aj ten je už podmitý, pretože to množstvo tej vody bolo tak veľké, že pravdepodobne došlo k nejakému poškodeniu tej železobetónovej drenáže, ktorá tam je. A to vyzerá, že ako keby koniec tej drenáže bol odlomený. A to môže byť odlomené len ťažkým vozidlom, ktoré má poromel zatáčania veľmi veľký a mňa nič nenapadá, len dlhé nejaké lesovozy alebo návesy kamiónové a tie tam dennodenne neprechádzajú a skôr možno tie lesy pri tej ťažbe, lebo tam ako v tej časti máme skutočne dosť veľký problém so záťažou zo samotnej ťažby drevnej hmoty v tých lesoch. Takže toto sa skôr javí, že to bol tiež nejaký problém, ktorý tomu pridal a tiež to bolo neviditeľné, pretože pokiaľ sa vám zlomí železobetónová skruž a je ešte prekrytá betónom, tak to nevidíte. Vidíte len tedy, keď to celé podmie, že tá voda nejde len tým ústím, ale ide aj stranou. Takže toto bola takých viacej faktorov, ktoré tam spôsobili to, čo tam nastalo. A vrátim sa k tomu, že toto by mal fakt odborne spôsobili človek, ktorý má spôsobilosť na pozemné stavby, aby sa tomu venoval špeciálne teda komunikácia a navrhol nám tam nejaké projekčné riešenie toho trvalejšieho charakteru. To ako my teraz ani jeden z nás nie je na to odborník, aby sme vedeli dať na to odpoveď. Ale treba zase povedať jednu vec, že toto je otázka zase o peniazoch. A momentálne skutočne tá samospráva na Slovensku je
tak decimovaná finančne, že skutočne neviem, či niekto skúša hranice únosnosti, čo ešte samospráva dokáže alebo nedokáže, pretože o samospráve rozhodujú ľudia, ktorí oni nevedia absolútne nič a nepotrebujú sa na to pýtať, lebo vedia všetko. Takže asi tak.